Košický samosprávny kraj sa rozhodol vystavať a zrealizovať túto športovú halu, keďže športovísk v rámci celého kraja je naozaj málo. Aj po rôznych debatách s mestom Spišská Nová Ves sme sa rozhodli vybudovať túto športovú halu pri našej strednej škole, avšak táto športová hala bude slúžiť aj pre verejnosť a športové kluby, nielen v rámci mesta Spišská Nová Ves, ale aj v rámci celého Spiša. Chceme takýmto spôsobom v podstate zvýšiť atraktivitu športovania v Spišskej Novej Vsi a na Spiši. Ja som veľmi rád, že sa to konečne podarilo. Ten zámer, ktorý vznikol v roku 2017, je dnes vo finiši a dnes sa mohla skolaudovať táto športová hala, respektíve telocvičňa a odovzdať sa do rúk gymnázia na Javorovej ulici. S potešením som prijala tú informáciu, že teda budeme aj my, naše gymnázium, môcť využívať tieto moderné priestory tejto novej telocvične. Samozrejme, my disponujeme telocvičňou, ale je pomerne malá a nepostačuje na naše potreby. A hlavne, ak chceme organizovať nejaké športové podujatia, alebo turnaje, alebo športové slávnosti, tak tu vidím veľký priestor, pretože naozaj tie sme z priestorových dôvodov u nás realizovať nemohli. Chcem sa tešiť z toho, že bude slúžiť táto telocvičňa nielen tedy študentom počas vyučovacieho procesu, ale že nájdeme takýto režim, ktorý by vyhovoval aj našim športovým klubom a predovšetkým mládeži, aby bola dostatočne táto hala využitá. Takže všetko smeruje k tomu, aby to takto mohlo dopadnúť. Táto športová hala bude naozaj slúžiť rôznym druhom športov, basketbalistom, volejbalistom, futsalistom, badmintonistom a ďalším. Keďže táto športová hala sa dá deliť aj na viaceré časti, budú môcť športovať viaceré skupinky športovcov naraz. Toto je naozaj obrovská výhoda a zaraďuje túto športovú halu alebo toto športovisko medzi najmodernejšie v rámci Slovenska, aj vďaka tomu, že je energeticky úsporné. Toto športovisko budú tie náklady na prevádzku naozaj nízke. Táto hala stála 4,3 milióna eur, bola financovaná kompletne z rozpočtu Košického samosprávneho kraja. Verím, že budeme v konečnom dôsledku úspešní pri získavaní takého dodatočného grantu z Fondu na podporu športu vo výške 1,1 milióna eur.